No povedz nám niečo. Povedz nám niečo. No? No? Áno. A ešte? Ako si mala noc? To bolelo brúško? Brúško ťa bolelo? Celú noc? Moja krásavica. Hej? Náhodou tu len necvičím. Hej? Chcete naznačiť, že vyzobeli nefunkčnosť vášho zvieraťa? Nemal som na mysli, že... Áno, a ešte? Ešte porozprávaj. Porozprávaj ešte. Áno. Som voľná. Ospravedlňujem sa. Ocenil som vás. Ďakujem, Robi. Nie, neďakujem mne to, pán Kepler. Keby mi nedoručil tú súdnu obsielku, asi by som tu nebol. Tak predsa stihneš oslavu od svojich narodenín. Zejo. Pojednávanie doteraz nevytýči. Máme čas. Zavolajte mi, prosím, vypracujem nejakú taktiku. Z úctou.